Vážení televízni diváci, už nemôžeme hovoriť o tom, že kto čo prehnal, lebo sa blížia voľby. A tak... Nevadí, hej, nevadí, chlapci, ideme! Nie som si istý, že či idete a či nevadí. Aha, predstav si, 37 minúta. Útočíme, útočíme, áno? Útočíme normálne. Vchádzame do trečiny. Ale pozor, to nie je lát normálny, že lát. Tam ideš a normálne a stále ideš. Aj keď sa prešíš, furt ideš. A teraz sa blížiš. A teraz tam stojí pravej chvíli pri ľavej žrčke lodostro. Je tam, nie? A zrazu spadol. A čo vidím? Stojí tam a spadol a nemôžeme skorovať. No dobre, no čak, ale podstatné je to, že ste neskorovali. No lebo tam bol ten lodostrom, rozumieš, on tam ležal. No dobre, v poriadku, no, ale čo som tam bol ja, akože tak vy ste neskorovali, nie? Aha, ďalší chytrý na suchu, čo? No. Jasné, po vojne je každý kardinál. Generál. Vojak Vandacka hlási, že počas mojej služby sa nič prevratne nestalo. Akurát došli baráni. Hovorí sa, že po vojne je každý generál. No áno, áno, však som povedal, že generál. Nie, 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 vy ste povedali kardinál. Povedal som, že po vojne je každý generál. Nie, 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 vy ste povedali, že po vojne je každý kardinál. Generál. Nie, kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Tak, vidíte? Ha, vidíte? Teraz ste to potvrdili, že ste povedali, že kardinál predtým aj. No a češi, one, češi, one, ne? No, ale podstate je, že ste neskorovali aj tak. Aha, lebo tam bol ten lodostrom. Ja, utočíme, rozumieš, teď sa tam jasné. Bežíme, vchádzame do tretiny a lodostrom tam je. Jasné. Strich. Kardinál. Tridsiata sedma minúta. Sedím, sedím a neverím. Rozumieš, neverím. Lodonstrom v pravej chvíli pri ľavej žrke. Vchádzame do tretiny. Rozumieš, a on sa nás zbotne a spadne a leží tam, nie? A jak tam leží, tak mu hovorím, že choď na to, choď na to, máš na to, choď, daj ho, daj ho, daj ho tam, daj ho tam. A ona tam je taká leží, nie? Pripravená, kúka na ňo, taká blondína, nádherná blondína s veľkými kozami, rozumieš? A hovorím, že daj ho tam, ne? Daj ho tam, máš na to. A on že ne. Že hovorím, čak, čo si ty, čo, prečo? Že, a už, okay, ale na... moment, ale o čom my teraz hovoríme? No však o sexe, nie? No, áno, lebo predtým sme hovorili o hokej. Aha. No však 37 minúta, nie? Aha. Sedím, sedím a neverím vlastným očiam, rozumieš? Utočíme Lodonstrom v pravej chvíli pri pravej žrčke, rozumieš, teraz tam spadne a leží tam. A hovorím, však tam leží, ne? Však krásna blondína s veľkými krásnymi kozami, hovorím, však chod tam a daj ho tam, daj ho tam, máš na to, daj ho tam. Moment, stop, zase sme nejako prešli k tomu sexu. No, a o čom sa bavíme? No však o hokej. A nebudeme sa radšej baviť o sexe? No dobré. Ha? No. 37 minúta, nie? A útočíme, nie? Útočíme a ona tam leží s tými veľkými kozami, taká blondína. A hovorím však, daj ho tam, daj ho tam! Jasne, strich. Toto bol silný príbeh. No a to no. Som ti ešte nehovoril o Klaudii. O Klaudii? Taká nádherná, ryšavá babenka, rozumieš, s trojkami prsami. Nádherná. A toto bolo... S tou Klaudiou tiež v Amerike? No, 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 v Amerike. Aha. A čo sa teda ako pošku porozprávate? No, tak boli sme na izbe, ne? Aha. Akože hotelová izba a ona tam stojí, že celá náha, nádherná, ne? Krásne. A zrazu, že krošček. A v pravej chvíli pri ľavej žrke lodostrom. A hovorím, že ty tu čo robíš? A si myslím, že striedaš, ne? A že teraz alebo nikdy. A tak poďme na to, ne? Takže dáme ho tam, dáme! Ne, moment, ale o čom teraz hovorím? My sme sa bavili o sexe. Hej. To? A o kom som hovoril? O Klaudii. Jaj, tá nádherná blondína s trojkami prsami. Ne, vy ste hovorili Ríšová. Ne, blondína. Ne, Ríšová. Blondína. Ríšová ste hovorili. Blondína. Ríšová. Blondína som hovoril, blondína. Blondína. Ríšová. Aha, vidíte, aha, aha. Ste povedali teraz vy, Ríšová. Hej. Hej. Aha, aha, som ťa skúšal. Kardinál. Perfektne. Ako sa vy vlastne voláte? A to som ti nehovoril o Kláre. Úžasná. Fotografka. Z Calgary. Aha. Rozumieš, normálne, že Calgary, ona tam fotila. A teraz ja som tam prišiel. A hovorím, však má výfor, ne? A ja, ona, že dobre. A teraz, rozumieš? Ja som sa pýtal, že ako sa vy, ako vy voláte? A Miriam? Miriam? Holandská. Všetko bolo holandské. Počuj, ona prišla, že on to, a ja, že no to. A počuj, holandské to bolo, a Miriam bola úžasná. Ale ja sa vás pýtam, že ako sa vy voláte? A Hanka? Hanka, som ti nehovoril o Hanke? Nie, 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 ja sa pýtam, ako sa vy voláte. Ako sa vy voláte? Vy, meno. Ja som, prepáčte, som vám nerozumel. On...
A prosím vás, už ma nenaťahujte, povedzte mi, kto ste. Aha, aha, po vojne je každý kardinál. No nezahovárajte, povedzte mi svoje meno, však kto ste. Dobre, no? Poviem. No? No, ja sa volám Miro Šatan a vôbec som nebol v našej reprezentácii. Vy nie ste Miro Šatan. Ja som Miro Šatan. Ale kdeže vy nie ste Miro Šatan? Ja som Miro Šatan. Ale však vôbec sa na ňo nepodobá. Ja som Miro Šatan, aha. Ale ten... Ja som Šatan. Ale však ja ho osobne poznám. Miro Šatan, ale Šatan. Ale nebláznite, však ja ho poznám osobne. Čo hovoríte, že si... Ja som. Ale však ja viem, že nie ste. Som. A nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Nie ste. Ha, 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 ha. Povedali ste, nie ste. Tak dobre, nie som. Nemáš aspoň 20 na polievku? Nevadí, nevadí, chlapci, ideme na to. 37 minúta, lorostom prichádza, nie, ja som ten tretí. Odkáza, odkáza, to nie je, to je voda, prosím, ale ježiš, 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 daj ho tam, daj ho tam, daj ho tam!